Čo robí Aďo? Aďo je technik v obchodnej spoločnosti, ktorá sa zaoberá poskytovaním služieb v oblasti rozhlasového a televízneho, satelitného a terestriálneho vysielania po celom území Slovenskej republiky. Na kávu, lebo toto bude asi dlho. Môžeš sa vrátiť, už som Už skončil. to skončilo? Áno. Mám sa ešte niečo spýtať? Už radšej nie, dobre. Máš vrásky? Nemáš. Kde? Kde? Kde má vrásky? Nie, Ukáž. nemám. On sa krémuje. Aha, čo sa mu smeješ? To je dobré, Však to je dobré, že si dáva krém proti vrástkam. Nie proti mne. Nie proti vrástkam? A proti čomu si dávaš Pre krém? vrásky. Pre vrásky, chcel by si Keď nemám, chcem mať. Chcel by si mať, aby si vyzeral staršie, Aďo. Jasné. Ty vyzeráš na 22 a pritom už máš 23. 23. Pozrite sa na to. Ja to robí všetko ten krém, pozrite sa na to. O rok ho zostarol. Čo je sieťové? Internet. Internet je sieťový, upokoj sa, než ťa porazí. Je tam internet. Áno, nie je. Toľko energie si na to minul a pozri.